Ahojte, zdravím vás pri ďalšom replay, pri ďalšom videjku po dlhšej dobe. Ja viem, už je to zriedkavé, kedy niečo vydám, ale tak podarili sa mi celkom pekné bitky. A čo budem chcieť, tak vám spojím jednu desiatku Karo a šeskový Churchill, kedy sa mi podarilo uhrať celkom pekné bitky, aj keď nebolo to ani jedno M-ko. A potom neskôr vám nahrám ešte, čo sme zahrali s kolegom Drlíčkom, bitku na móde 10 vs 10, kedy sme takisto bitku z prehratej otočili na vyhratú a vlastne niečo podobné bude aj s týmto Karom, aj s týmto Churchillom. Takže ja prvé najprv pustím Churchilla, 6, potom prejdeme na 10. Tá 6 to je pre také pobavenie, hej, ak sa tam zasmiete na kopec takých veciach, ktoré tam hráči predvádzali. Čo musím povedať o tom Churchillovi je, že je to tank, ktorý je ako normálny Churchill, čiže hej, kopa železa, pancier, ale má to takú mini húfnicu, kedy máte alfu cez 300. No a to vám dáva veľkú výhodu, síce nabijate 9 sekúnd, lenže vy dopínate pomerne rýchlo tanky. Budete to vidieť na tejto bitke. Čiže ja si už nachádzam na svoju polohu, na svoju pozíciu. Tam vidíme Titana, ktorý sa už práve spotol. On ma ešte nevidí. Hľadám nejaký pixelík. Nepodarilo sa. Toto bude taký trošku nudnejší úvod. Nemám tu veľmi čo obkecávať. No, tam som pozrel toho Titana, čo je vlastne prezlečená T-150 len s menším dielom. Takže vyčkávame. No a keď sa naskytne príležitosť, tak myslím, že prvá rana poletí práve do toho Titana. Zatiaľ sa toho veľa na bojsku nedeje. A ja budem len čakať na toho Titana, kedy vylezie. Aby som mohol oštedriť prvú ránku. Hľadám na ten... na tú kopulu, ale trafilo ho to úplne niekde inde. Vidíte niekde do boku veže. Za 290 a to je hevina. Na 289 druhá. On má dinga. Máme už nabité. No, my už máme 2 mŕtvych. Už máme 3 mŕtvych. Ja si tu držím pozičku. Však o čo ide na šeskách? Sranda, zábava. Nebudeme sa tu predsa stresovať, keď už niekto má cez 30 000 bitiek. No, ale už je to 3 proti 6. A toto už vyzerá veľmi zle. Ja sa teda otáčam a snažím sa ísť nepriateľovi oproti. Takže svetelnou rýchlosťou sa blížim na svoju druhú pozíciu, kde odchytím jedno, myslím, že metko. A neviem, tu niekde sa spotne. No, dávam mu za 300, on ma dinga. Tu keby ma chlapec vyšiel, možno by ma ešte nejako vytrestal. Tu ide Crusader. Crusader Bow. Takže je to 3 proti 5. Jedného sme vypli. Začali obsadzovať bázu. Ten Churchill sa tam snaží, aj volal o pomoc, no len čo ja s mojou rýchlosťou úžasnou. Tu som ešte potreboval dopnúť toho Titána, lenže ten mi zašiel. No, a ostávam sám proti 5. Situácia veľmi zvláštna, až neuveriteľne, že by som mohol niečo zmeniť, ale vidíte, dopínam Titana. Otáčam sa rýchlo na druhého Titana.
dvaja titáni vypnutí. Tu máme ešte STRVčko pečkové, čo pre moju minihúfnicu nie je žiaden problém. Ostáva ďalšiu za 240, síce nízky roll, ale on hlupák, čo urobí, on mi ide oproti. Čiže zhodím mu pásy a hneď dostane ďalšiu. Nečakám, otáčam sa. Potom má ACčku. No a tu bola trošku dilema, čo spraviť. Budem sa prestreľovať s Churchillom. Tu som mu dal len pás. Alebo bude tak hlúpy to ACčko, že ma bude chcieť obísť, ale nebude počítať s tým, že ja mám otočené dielo. Čo spraví? On mi tam vyjde. Tak dostáva ďalšiu. A je to 1 versus 1. Späť 1 versus 1 som spravil 1 versus 1. No a tu chudák už nemá šancu. Ja mám buď tak dobrú väžu, alebo on je tak zlý hráč. Čiže buď ma dinga, tu som dingol a ja, to išlo niekde medzi mantlet. Zatiaľ sme s tými, no už teraz vediem na HPčka, lebo mám 700. Dávam mu ďalšiu. On sa snaží hľadať niekde nejaký weak spot. Dávam mu ďalšiu. Ostalo mu 45 HPčiek. A posledného dopínam. Z prehratej bitky som s týmto lekvárom slimákom dokázal urobiť výhru, a to len napriek tomu jeho delu. To delo, na to, že to je tá minihúfnica, že vy normálne vidíte, ako ten granát letí na diaľku. Je tak pomalá tá strela, tak má celkom dobrú priebojnosť. To som teda bol veľmi prekvapený. No a však vidíte zvyšok týmu, nezhral ani 1000, aj keď tento Churchill tam ma volal o pomoc. 63% no modráčik. Sentinel, ty si urobil tak obrovskú chybu a to si bol celkom skúsený hráč, no ale ja si myslím, že si sa ulakomil. Chcel si rýchlo damage a doplatil si na to. No, tak čo k tomuto dodať? Medailí tu mám. Oceľová zeď. Válečník. Púlovka, pretože som zabil 6. Kolobanovka. A veľká ráže. Ten zvyšok nejdem ani pozerať. No, poďme sa pozrieť na ten druhý replay, čo už bol zahratý na desiatkách. Tam to už bude také trošku viac dynamické, aj keď Karo nepatrí k nejakým rýchlikom. Ale bude to také zaujímavejšie. Lebo však na tom Churchillovi to som len stal na jednom mieste. Takže rozbieham sa na stranu mediek. Kontrolujem, či niekto ide so mňou. Ide so mňou PDM-ko. Ideme k tomu C-čku. Tam budeme čakať na nejaký ten prvý nástrel. Za chvíľočku sme na pozícii. On tam vybehol pomerne agresívne, ale však tá PDM-ka má celkom dobrý pancier. No, vyzerá, že nič, že tu je čisto. Ešte čakáme. Skúsim tam jednu poslať na slepo. Nespotol som sa, to znamená, že tu je to čisté. Takže pokračujem za ním hore. Za to PDM-kou. Naši zatiaľ obsadzujú Ačko. No a PDM-ka to celé obchádza. Ja som si ale všimol, že niekto obsadzoval Bčko, nejaké VZ-to. Tak som mu chcel... tu som ešte zabudol na Škodovku. Druhá ding, jedna prešla. Že mu... nabehnem odzadu, dostane aspoň nejakú ranu. Ale potom som si to ináč rozmyslel. Tento objekt, ktorý tu práve teraz prebehol, ten mi veľmi pomohol k prebehu tejto bitky. Čiže dávam prvú. Dám druhú. Ale tretiu už nestíham. Nevadí, dobíjam. Počkáme chvíľku. No, zatiaľ máme 2 mŕtvych, oni majú iba 1. 2
Už len jeden granát dobiť. To VZ sa ale otočilo na toho nášho lighta. A ide po ňom. Škoda, že si nechal dať tú ranu. No, toto absolútne nechápem, kam to šlo. Dávam ďalšiu. A dopíname VZ. Je to 3 versus 5. A bude horšie. Verte, bude horšie. Tam už vidím Progetto. Ja už mám druhý granát nabitý. Pomaly tretí. A čakám na ten štvrtý. Som nabitý. Tu nešťastný Dingal, on ma ani netrafil. Tu mu dávam za 400. Dingal má A, Progetto je dopnuté. Beží nám tam TVPčko. Čiže ja nabíjam. Výborne, ten light dopol TVPčko. Je to 2 versus 3. Tu sa nestihol vrátiť, on to nejako nešťastne urobil. Že tam dostal, takže ostal som sám proti trom. Dávam prvú. No a po mne sa rozbehla tá E4 plná, takmer plná. Ja musím len cúvať a čakať, kým nabijem. Vystrelil, nebol nedočkavý. No a tu máme objektíka. Dávam mu prvú. Dávam mu druhú. Viem, že dostávam. Dávam mu tretiu a rýchlo sa musím stiahnuť, pretože tá E4 už bola otočená na mňa. Tu počkám na druhý granát a okamžite idem potom Johovi. Dávam mu prvú. Joha dopínam a utekám rýchlo preč, lebo už opäť tá E4 sa tam našťastie zasekla. No a keďže nemám ani HPčka, ani nabité, odchádzam preč. Dúfajúc, že teda tú E4 niekde nestretnem, preto som aj naznačil smer, že idem akože k Ačku. No ale potom sa otočím, on ma tam určite nebude čakať a zase nie som až taký úplný zbabelec, lebo dalo by sa obchádzať túto mapu, až kým nenaskočí 1000 bodov. Ale ja sa pekne vraciam na Bčko s riskom, že ho tam niekde môžem chytiť. To priznávam, že tu som trošku riskoval. Ale dúfal som teda, že nebude tam, že on išiel preč. No a tu už máme pár bodov do konca a ja sa ešte postavím do bázy a nejaké bodíky nazbierať. A tým vlastne bitka končí. Dopredu hovorím, nebolo toto žiadne M-ko, ale zase si myslím, že som sa celkom pekne postaral o tých zvyšných hráčov, tak aby som aj prežil, aj udržal, alebo teda spravil to víťazstvo. Hej, získal. Nespravil, získal. No, čo tu máme? Máme tu válečník a máme tu kolobanovku. To znamená, že sám proti trom. A najprv som si myslel, že kolobanovka sa získa, keď ich všetkých zabijete, ale nie. Získavajte vtedy, keď máte proti trom a vyhráte. To znamená, či už cez body, alebo ich všetky zničíte. No, takže ja si myslím, že toľko k tomu, k týmto dvom replayom. Dúfam, že prvý pobavil. Dúfam, že druhý sa páčil. No a potom o niečo neskôr spracujem ten ďalší replay. Mimochodom, jak to vypadalo na konci tabulky. No, tu bol ten objekt, ktorý mi veľmi pomohol. A to nebol bohviaký hráč. Škoda, že tak hlúpo zahynul na konci. Ešte mi mohol pomôcť. No, TVPčko 3600. Celkom pekne. Objekt tu mal cez 3000. Myslím si, že boli lepší tým. Ale ja mám zničených 4. No a tým, že som to ja takto mu zdrhol tej E4, tak sa mi to podarilo vyhrať. No a potom neskôr skúsim teda urobiť, opäť to bude to vlastne jeden replay, ale dve videá. Prvý, alebo jeden z pohľadov bude môj a v zápätí na to potom urobím druhé videjko, kde bude vlastne pohľad od Stana, ako to videl on a ako sme tú bitku naozaj otočili v náš prospech a vyhrali.
Tak sa majte pekne, dúfam, že sa vám to bude páčiť. Čaute, čaute.